Nazdar banda, tak vítajte pri ďalšej epizóde MePixel! Kej, to bolo hodne cringe, vítajte, jdeme na to, nebudeme zdržovať. Tuto Mr. MePixel má na zachraňovanie ďalšie dni, pravdaže musíme kopnúť tohto týpka do prdele, alebo túto týpka, no v dnešnej dobe je to už úplne jedno. Dáme ba... Wow! Počkaj, toto sa tu troška zmenilo. Ja znam, keď kopnem... Nič. Vidí sa za zadnicu. Ty vole, to sa nám normálne rýsuje nejaký gang, toto sa mi vôbec neľúbi. Počkaj, hotel, tu som bol. V hoteli sme už rozhodne boli. Viete, čo ma teraz zaujíma? Čo keď pôjdem, počúvajte, teraz mám taký... Počúvajte, ty tu prestáň chcáť, kamaráde, preboj, aký máš mechúr, keď tu tak dlho čieš. Jeme hore, počúvajte, vyskúšame jednu vec. Jeme hore, vyhodím tú žensku zase z okna tým, že ju odkopnem a potom sa pôjdem pozrieť dole a uvidíme, jak to teda dopadne s ňou, hej. Uvidíme, či tam teda dopadne. BUM! Easy. Myslím, že určite je úplne v poriadku, veď pála len zo šmutného poschodia, nič sa... What the hell? Ona tu vôbec nie je, jo. Počkaj, čo je toto? Môžem sem dať prachy? 120? Easy investované, dobre. Takže ja mám ešte 600, hej. Ja mám ešte hodne veľké prachy, takže... Wow, počkaj. Už je to zavreté, ale... To znamená, že musíme ísť dovnútra. A... Teoreticky si rozbiť hlavu, takže teraz pôjdeme do nejakého lalalalalalalendu. Pôjdeme do nejakého úplne prepatova, hej. Ide sa zachrávať deň do našej vlastnej fantázie, boys. Oh yeah, here we go. Tak, čo tu máme? Dobre, tu máme bombu. Počkaj, prečo ho byla tam fucking deda, hej? To nedopadne do... Ja som myslel, že ovládam MePixela a nie nejakého starého dôchodcu, ktorý pôjde píchať do bomby, ale dobre, povedzme. Tak, čo tu máme? Zvládne tu panelák, tu som bol, to bude niečo, že by som znova ovládal tohto týpka. What the hell? Prečo ovládam Adelu a prečo zežrala manažéra? Nevadí, hej, pôjde, hráme MePixel, to znamená, je to všetko v medziach. Tak, čo tu máme? Nejaký vulkán, ktorý zajedlo totálne vybuchne a my s tým musíme niečo spraviť. Budeme ovládať teraz kosť? Ja ovládam fucking vulkán. Dokonca ani obeta blondiavej panny nepomohla. Počka, tu už som tiež rozhodne bol, akurát. Oh no. Atomová bomba, had, dvere, lopata. Jaké sú možnosti? OK, možnosti sú také, že zistujeme, že had nezožere atomovú bombu. Hej, si nezožere, tak by nám to hovno pomohlo. Počkaj. Nukleárna ponorka, hovoríte? Captain? What the hell? Prečo hrám za... Chodí asi kondóm. No, kondóm je príliš malý. Počkaj, to je torpédo. What the fuck? Kormidlo. Oh yeah, babe. Ja som práve zachránil deň tým, že som potopil ponorku kondomovým torpédom. Wow. No. 0/10, 16 sekúnd. Čo môže stlačiť? Toto. Dobre, vypadneme z alienov, odtiaľ to... Nehovorte mi, že som to zachránil. Kamaráde, čo sa tu do prdele deje? Niektoré tie veci rozhodne budem musieť zopakovať, pretože chcem vidieť ostatné bullshity, ktoré sa tam budú diať. Rozhodne chcem vidieť ostatné kraviny, čo tam budú diať. Dobre. Duchodca, zober si toto. Oh. Som myslel, že si to dá do huby a že aktuálne... Ja nevím, hej, vyzeralo to tak, že to patrilo jemu, že jo? Si hovorím. To zlupne a bude spokojný. Dobre. Tu ovládame plant...
kvalitka. Vyriešené, zachránené, easy peasy. Vulkán, okej, okay, dobre, koho debetujeme teraz? Kosť, ňam, nam, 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 nam. Ne, ani kosť nebola dosť zadožená, že by som musel obetovať MacPixela. Ne, ne, naprd. A keď ono možno, keď to zežere MacPixela, tak sa z toho posere ten vulkán a... Počkaj, tuto máme vlastne čo, tuto máme toho hada. Sežere MacPixela. Nam, nam, nam. Jak mu kusol nohu. Ham. Nam, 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 nam. Jedna noha moja teraz. Dobre, tu ovládame duchovcu. To znamená, čo ešte môže stlačiť? MacPixel? Bum! Kamaráde, taký revenge, ej? MacPixel vždycky mláti úplne všetkých ostatných naokolo. Takže teraz je na čase, aby duch... Holy fuck! Či si to doprdele zaslúžil? Kamaráde, duchovca, jak tam proste poučuje mladých. Počúvaj, mladý, že máš tu bombu a páču doprdele, kamaráde. Ja musím ísť do Lidla na rohlíky, do píči. Jednoznačne, deň zachránený. Easy peasy, boys. Tak, počka, vulkán. Koho zožere vulkán teraz? Koho môže zožerať hlavne v prvom rade? Možno, že je tu nejaký fiškus, o ktorom neviem. MacPixela určite zožere. To bude 100% dobré. On zežral MacPixela a celý vulkán sa zmenil na vodu. Po tom, čo mu sežral veškeré oblečenie. Toto mi niekto vysvetlí v komentároch, pretože ja som z toho úplne blbý. Pap. Možno, že tým, že mu nohavice, že boli modré, sežral, ja nevím. Počúvaj, had, čo ešte môže spraviť? No počkaj, a teraz... Lopatu? Čo spraví z lopatu? Takže užovka, jestli zežere lopatu, tak sa s nej prakticky stane kobra. Jednoznačne, veľmi dobre, to som vedel pravda, že odjak živa. No počkaj, takže ale teraz, ja už viem totálne, čo mám spraviť. Musím otvoriť tie dvere a potom zežerať MacPixelovi nohu a keď mu začne panikáriť, tak vyskočí aj s tou kobrou dole, hej. A zachránim tým pádom deň. Čekujte na to. Deň zachránený. Easy. IQ 20 000, kamaráde. The day is saved. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Tak, parádička, to by sme mali. Môžem tam spraviť ešte tie ostatné veci, ktoré sa tam dajú spraviť? No počkaj, ale teraz máme Area Unlock, takže sa niečo otvorilo. Odomkli sme nové éry. Lenže, pozor. Tuto sme odomkli niečo nové. Ja som ešte spravil úplne všetko, čo by som... Ježišmaria, do týchto konzoly nechcem ísť, tam na to kašlem. Wow, dobre, počkaj, pravidelné kopnutie medzi vajca, to musí byť vždycky. Ja idem, toto je tu stále zavreté. Ja idem sem hore. Ideme sem hore a ideme, ne, toto som nechcel, ja som sa chcel pozrieť na tie ostatné. Počúvajte, kde to bolo. Tuto ďalej. Ono dojíš to, myslím si, že... Jestli si jebnete hlavu znova a dáte si to znova, tak môžete spraviť tie zlaté veci, že jo? Môžete ako vyskúšať všetky tie jednotlivé spôsoby a môžete tiež odtiaľ kedykoľvek bilies má taký dojem. Find all gags! Here we go! Takže, pretože máme tu ešte nejaké veci, ktoré sú totálne nevyriešené. Takže, duchovcu pošleme teraz na... Toto tu. To fakt z duchovcu je fucking Tarzan. Dobre, nevadí, pohoda. Ešte mi tu stále ale niečo chýba. Ešte mi tu stále chýba nejaká divná vec. Dobre. Tuto, čo sú za možnosti? Ok, ešte môžeme použiť... Čo spraví rastlina s kopírkou? To je otázka, ktorá trápi ľudstvo už večné veky.
zasadí sa do nej. Oh, OK. To dáva zmysel. Na to by vám umelá inteligencia neodpovedala. Dajte si teraz do ChatGPT, čo spraví rastlina s tlačiarňou a uvidíte, čo vám odpovie. V každom prípade tu už máme jednu jedinú možnosť a to je zežrať kravu. OK, dobre. Dobre. To bol aktuálne dobrý, hej. Ten bol aktuálne dobrý, hej. Upečem kravu a vznikne mi čo? Burger. Easy peasy. Počkaj, to je to torpédo, že jo? Počkaj, čo keď vlezem? Ty vole, ten kapitán je nejaký brutálny, nejak ja to šlapol, hej. To čo bolo? No, tuto sme to dali, au! Opitý alien? No je jasné, a nás sa vygrca ešte. Kamaráde! OK, dneska sme sa naučili, že vetrelcom naozaj nemáme ponúkať naše pivo, pretože potom chčiu laser! Dobre, čo máme ešte tuto? Oh, hej, tu je niečo. Well, technicky som to zachránil. Tak, jako, jestli sa jedná o toho dôchodcu, tak sme to zachránili, pretože dôchodca prežil. Aj keď nie som si úplne istý, či za jazdy, keď dôchodca vyskočí z vlaku, len že by to bol super dôchodca. Každom rýbe, čo máme tu, hej. Dobre, čo spraví rastlinka s laptopom? Zahrá si nejaké videohry? Oh yeah, kámo, gamer rastlinka, easy peasy. Počkaj, čo to? No, nič to nemenia o tom, že budova explodovala, pretože teraz vždycky explodujú tie veci. Počkaj, tam je ešte niečo, hej, tam je ešte jedna vec nejaká divná. Tam musí byť ešte, počkaj, my sme to nepoužívali na Macpixela. Čo sa to nejaké torpedo používa na Macpixela? Holy moly. To mal Macpixel teda hodne veľkú vec v nohaviciach. OK, čo tuto, hej, čo tuto, čo ten alien? Čo ten vetřelec spraví ešte? Vetřelec plus Macpixel, dúfam, že sa budú muchlovať minimálne. What the hell? Kámo, ale toto není košer. Revenge! Počkaj, kompiúter. On vážne práve oblízal klávesnicu. A kompiúter by len... What the fuck? Počítaš, že akože... Jebe ti? Prečo ma oblizuješ? Easy. Wow, počkaj, secret level, hej, tak toto bude husté. Macpixel, click to start. No. What the fuck happened? OK, nemá šajnu. Tak, tu už máme poslednú vec a to je... Jo, rastlinka plus Macpixel. Doslova sa prišla nastaviť, aby sa do nej mohol vychcať. Top, to dáva zmysel pravda, že boys. Počkaj, tento secret level, ja neviem. Je, ona sa dá skákať, aha. No ale tak tu ma zelektrizuje táto vec, že jo? Je nejaká môže mi zase... Pojde se kedy, jak to mám preskočiť, hej? Počkaj, toto mi nedá vôbec zmysel, jak... What the fuck? Kamaráde, ja som ten jeden radšej zrušil, pretože to bolo niečo, ja mám taký dojem, že to bolo niečo na štýl Kadmária, alebo niečo podobné, ako taký ten úplne nasierajúci level, a viete čo, na to naozaj teraz nemám. Wow, to čo je tu? Haló, si myslíte, že ma... Oh môj bože, ja som ju kopol do kúči. Okej, bonk. Jak som jej zapichol vidličku do čela. OK, moje nyní. Tak, zoberieme všetky 3 párky. A teraz mám v nohaviciach 4 párky. A jedna je väčšia, je ostatné.
Wow, počkaj, tu sa niečo stalo. Rozhodne sú tu nejaké novinky. Kamaráde, to je Jim! Holy shit, to sú Jim Bros. Mua! Jdeme na dokopy kondičku, boys. Tu je týmto len... No, počkaj, ten sa trasie do posledného, keď trafíme, ten nedáva mrd. Dobre, ideme do gymu, boys. Vstupné do gymu drahé jak prasa, ale to nevadí, ideme zachrávať deň do posilky. Oh yeah, here we go. V posilke je plno ľudí, ktorí potrebujú zachrániť deň, boys. Počkaj, to není posilka, to je akože... Mamma mia, to je zasraná olympiáda! Kamaráde, toto je hrozne férové, pozerám. Kto bol ten ružový blbec? Vyzerá tak, že budem musieť kopnúť úplne všetkých. No počkaj, ale teraz sa ide lyžovať, kamaráde, toto bude úplne top. MacPixel, vrchný šampión na lyžiach. A za mnou nejaký debilný snowboarder a Yeti! Jesus fucking Christ! Hej, som si celkom istý, že docela dorazím ako prvý. Počkaj. Yeti versus fucking gigantická gula. Oh no. To je radšej zdrhol. Počkaj. On vyhral. To je sráč, ty vogo. Tak to teda žiadne také, toto budeme musieť zmeniť jej. Toto budeme musieť nejak vyčíhať, aby sme ho dali dole. Tak, čo máme tuto? Wow, wait a second. Ja som stále len nevyhral. Ten krypel v tom ružovom je stále predo mnou. Wait a second, čo teraz? To je dopadlo úplne najlepšie. Hej, toto má nejak príliš veľa možností, to sa mi vôbec neľúbi. Secret level? What the hell? No tam nemôžem nic spraviť. No, play! Dobre, toto bude husté, boys. Ha! Kamaráde. Ne! Na tvojej strane bude bomba, ty hovno! Fuck off! Ne? Come on! Yes! Win! Easy! Toto sú iné Hunger Games. Keď ešte by mohla vybuchnúť na mojej strane, ale to nevadí. Tak, čo bude ďalšia disciplína? To bude zase nejaký beh. Počkaj, tam je ten hovaďas. V tom fucking rúžovom. Toho musím zabiť. Kamo, ten čurák ma začína pekne štvať. On v kuse vyhráva. Čokoľvek spravím, tak ten zmrd vyhrá. Už sa teším, až vo všetkých tých jednotlivých športoch úplne zničím. Dúfam, že tu ten rúžový blbeček není. Je dobre, to, že vybuchol celý štadión, to nebereme v potaz. Ale zbaviť sa jedného supera takýmto spôsobom je... Mua. Čo to? 1,99 a má 45 sekúnd na to, aby som to otočil. Wait, what? Play zase? Au! Stop it! Počkaj, prečo sú všetci proti mne? Oh no. Oh no. Čože?
Ale to mi vôbec nepomohlo. Stále som totálne prehral. Kamaráde, toto bude husté. Ja ich budem musieť nejak totálne džuknúť. Smradou. Čože, krasokorčulovanie znova. Minus 5,74 a mám na to 20 sekúnd. Jezus. Nehovorte mi, že tu bude znova play. Okej, okay, ne, tu mám na výber. Rozhodcovi jednému priebem. Easy. Fight. Okej, okay, fight s rozhodcom. Ty vole! Ty vole, to je mela, hej! Ty vole, to je mela, boys! Holy shit! Okej, okay, dobre. Come on. Dobre, ďalšiemu som dal. Come on, už len ty umri. Všetci sú mŕtvi. To znamená, že som vyhral, že jo? Počkaj, to je môj pohár teraz. Yes! Kámo, to som vyhral, že? Počkaj, prečo má ten pohár ten blbeček? Wait a second, prečo má ten pohár ten blbeček? Ten pohár je môj! Ja som ho ukradol, hej! To mal byť môj pohár! Tak teraz som vytočený. Dobre, to je ten ružový hajzlík. Teraz kaj, čo s ním? A tohto blbca. Teraz už všetci mŕtvi. A ten ružový znova vyhral. Kamaráde, ten ružový mi príde, že tam vždycky dobehne na poslednú chvíľu. Ja musím prásknúť, keď tam dobehne. Sráč jeden. Najprv sa zbavím tohto blbečka. Okej, to bolo jednoduché. Teraz sa zatočím do gule, zbavím sa Yetiho a tým pádom musím vyhrať. Easy peasy, get fucked Yeti. A dajte, kto vyhral. Počkaj, ale ja by som sa ešte nejak mal dostať z tej gule ideálne. No, nie som si istý, ale v každom prípade, keď dorazím do cieľa, tak budem víťaz. Yes! To je v jednom, v akom stave som sa tam dostal. Hlavne, že som sa tam dostal. Easy money, friend. Nice! Jednoduchá výhra. Ideme vyššie. Okej. Okay. Jdeme ešte ďalej, boys. A teraz musíme pristáť na jednotke. A som výherca tým pádom. Hahaha! Žer hovnátý ružový smrad. Dobre, to som vôbec nepochopil. To som sa úplne vyhúkal. Vôbec neviem, čo sa tu dialo reálne. A myslím, že to dopadne úplne rovnako. Jo. Dobre, stále som to totálne nepochopil. V každom prípade máme tu ďalšiu disciplínu. Dobre, bomba. Tu máš, ty hovno! Ten týpek je príliš dobrý. Ten v tom ružovom je príliš dobrý. Snažil som sa na neho dať bombu, ale on sa vyhol. Normálne jak z Matrixu. Wait a second. Čo keď zoberiem toto? Jebnem tomuto týpkovi pohľa... Wow, tu sú nejakí hustí borci, normálne mi nakladajú. Ja by som mal byť profesionál v mlátení ostatných ľudí a títo týpci mi úplne nakladajú. Čo to je za bullshit? Okej, okay, toto je divné. Toto je 1,99. Čo keď mu jednu drbnem? Čo keď všetkých zblátim? Hlavne ich brankára musím zblátiť. Okej. Okay. Celý tým je prakticky mŕtvý. Čo aj svojich zblátim pre istotu. Jo, sice môj brankár naposledy mi helpol, ale to nevadí. Tak. Teraz by som mal mať free ako to... Free hru, že jo. Easy peasy, jelikož sú všetci mŕtvi.
No počka, ale to tam musím dávať niekoľkokrát, že? To tam musím zandať asi tak... Dva. Kámo, toto normálne nepôjde. Toto normálne nepôjde. Ja... Jako... Chápem, že môžem zbiť ich borcov, ale... A potom to vyskúšať a svojich nechať, ale... Tam je hrozne veľký rozdiel, to proste nedám, že jo? A... Čekaj, zmlátim rozhodcu. Wait a second, čože? Oh. Kto by to bol čakal, že exploduje zase celý štadión? Počkaj, takže zbijem tohto borca. Jo, tento má za sebou, easy. Zbijem tohto borca, tento má za sebou, jednoduché. Tohto blbečka zbijeme a tu sa postavíme do tejto liney dolnej. Oh! Nekecaj, kamaráde, jak som ho vypol! Yes, ďalšia výhra, hej. MacPixel, najväčší olympionik, baby! Počkaj, takže tomuto borcovi dáme bombu. Wow! What the fuck? Neviem, na čo som ten blbec hral, ale... Jedna z možností, jak sa nechal dopaliť na Mars. Počkaj, čo keď s tou konvicou dobehnem rovno sem a použijem tú konvicu na bombu? Kámo, doslova tak jednoduché, ja som tak tupý. Čo sa stane, keď zlikvidujem všetkých mojich? A potom nechám týchto borcov vyhrať. Pretože môj brankár je technicky úplne mŕtvý, že jo? Možno, že sa vynuluje tabulka, čo ja viem, čo? Dáva zmysel. Namiesto, aby som vymlátil všetkých nepriateľov, tak vymlátim proste všetkých svojich. Easy výhra. Tak jednoduché. Prišiel som na to. Problém je, že tu mám stále tieto 3 a vôbec ma nenapadá, čo tu môžem robiť. To je minus 5, hej. Ja fakt nevím. To si robíš prdel. Ono stačilo proste zvlátiť rozhodcu, aby si ho vyšiel ten pocaný týmhle pohár. Dobre. Tuto ale stále vôbec netuším. Jako tu jediné, čo vidím, je, že sa to dá skákať. Alebo neskákať, ale v obidvoch prípadoch skončím tam dole. Proste, čože? Čo tu mám robiť? No a tuto som tiež úplne z toho zmetený, ale... Wait a second, tu sa dá ísť hore? Dobre, zoberiem bombu a vylezem s ňou hore. Easy. A teraz... hodím tomu typko... Jako ja som ich tam zavraždil, ale... Výsledok je stále rovnaký. Ok, teraz už chápem. Musím proste počkať úplne do konca. A potom skočí na toho veľkého vtakopiska. A potom... Let's go. Wait a second! To vôbec nevyšlo, čo je to za blbosť? Ty vole, tá šmiklávka ma fakt dovádza k zúrivosti. Čo keď vylezem sem hore? A skočím s tou bombou. Stále vybuchne celý štadión. Come on. Podľa mňa poslednú sekundu musí skočiť, alebo neviem. Come on. Nekecaj! Kámo, toto bude možno aktuálne jediná disciplína, ktorú budem musieť spraviť legálne, akože v správnu chvíľu to kliknúť. Čekaj, ja môžem ísť dole? Jo, ako technicky môžem ísť dole, ale čo mi to pomôže, že jo? Whoop!
Nekecaj. Nekecaj, že to zandám, hej. Môže sa opýtať, jak mám prekonať gigantický múr? A kto tam ten múr do prdele postaval, hej? Počkaj, a keď vylezem ja solo bez bomby? A teraz skočím dole. Oh yeah, baby! Zober tú bombu a pal si... Ja som prinútil toho kretena v tom ružovom. Aby to odhodil, pretože to je veľký chatmeister. Okej, okay, dobre. What? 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 Ja som vedel, že tu bude niečo mať spoločné s tým vtákom, hej. Easy win, boys, easy win. Bakujem čal! A deň bol zachránený. Jako obvykle. Toto trvalo troška dlhšie, ale som si myslel, hej, tieto ako... Táto olipie. Tam boli ale časovky, to bola vychcanosť, pretože tam boli normálne ako... Niektoré veci sa objavili len keď, len ako v určitý čas. Takže to bola pekná vychcanosť, to už bol proste hardcore mod. V každom prípade, my sa uvidíme v ďalšej epizóde Bepixela. Majte sa pekne. Príjemný zvyšok, daželám. Čau.